sám chodí. Či viete ešte o takom? No, ale to máte ťažko, predseda, lebo za Ančou tuším každý chodí. To je pravda. A ja za ňou zavše zájdem. Aby nie, veď to tuším vaša žena. Najväčšiu zásluhu na tom námete má Michal Jánoš, tak ako to odznieva aj v inscenácii, pretože on ako herec tohto divadla už dlho uvažoval o tom, že by si Jaro Filip zaslúžil nejakú spomienku, keďže tu bol niekoľko rokov členom. A keďže on má vzťah k jeho hudbe a k pesničkám, tak s tým námetom prišiel už dávnejšie. Tak humor je neoddeliteľnou súčasťou osobnosti Jara Filipa, čiže aj to skúšobné obdobie a dúfam, že aj ten výsledok je vlastne poznačený nadhľadom, fórami, srandičkami, ako on sám hovorí, že to je niečo, čo má rád. Pre Jara Filipa bolo príznačné, že všetko zhudobnil. Od cestovného poriadku až po občiansky preukaz. Inscenácia bola o jeho eláne do života, klavírnom nadaní, zmysle pre humor i satíru. Najvýraznejšiu postavu, čo som tam mala, tak to bola vlastne jeho manželka, Eva. Ja som tých postav takých akože veľmi konkrétnych, že toto je tento a toto je tento, že možno nemala až tak akože priamo čiarovo napísané, ale asi tá Eva bola taká najvýraznejšia. Má to také aj kabaretné prvky, ak teda nikoho neurazím. A je to taká všeho chuť, je to taká nadúpaná inscenácia. No. Čiže nedá sa povedať, že by sme tam stvárňovali nejaké charaktery. Jedna ako keby z motivov, s ktorým sme pracovali, je nenahraditeľnosť Jara Filipa. Pohrávame sa s tým, že viacerí by chceli byť Jaro Filip a možno, že v konečnom dôsledku sú všetci a nie je nikto. Jaro Filip spolupracoval s Milanom Lasicom, Juliusom Satinským, Blahom Uhlárom, Dežom Ursínym či Richardom Millerom. Komponoval pre nich a zároveň bol ich hereckým sparring partnerom. Podstatnú časť života strávil v Trnave. Pôsobil tu viac ako 10 sezón, viac ako 10 rokov v rôznych pozíciách herca, samozrejme autora hudby, dramaturga aj režiséra. Takže mal k tomuto divadlu v istom období veľmi blízko, veľmi úzky vzťah s ním mal. A je pravda, že to bolo práve v období, keď Trnavské divadlo vlastne rozkvitalo dramaturgicky, herecky aj režíne. Sa Jaro Filip považuje za priekopníka scenickej hudby, ktorá vlastne začala vznikať práve tu, na týchto doskách. A dnes je to naozaj veľmi závažná profesia, ktorej sa venuje mnoho hudobníkov. Je to veľmi špecifická práca a Jaro Filip jej položil všetky základy. Ako Jaro Filip neočakávane odišiel z tohto sveta, tak netypicky zakončili spomienkovú inscenáciu. Tichý záver premiérového predstavenia vystriedal potlesk divákov. Barbora Okálová, Mestská televízia Trnava.